Lekár potrebujeme bavlnenú látku 2x obdĺžnik vo veľkosti 12x18 cm predná a zadná strana, 2x bavlnenú látku štvorec 12x12 cm, jednu gumičku, môže byť aj takáto plochá alebo aj taká gulatá, aspoň 12 cm, nažehľovaciu výstuž, tenšiu, ale zase tak pevnejšiu, ktorá je o 2 cm menšia ako obdĺžnik, čiže je to 10x16 cm. Výstuž umiestnime na rubovú stranu prednej látky do prostriedku, to lepivou stranou na rubovú stranu a prižehlíme. Dáme žehličku na maximum, chvíľu podržíme, kým sa roztopí lepidlo a jednotlivé vrstvy sa spoja. Štvorce som prehla na polovičku, licná strana je vonku, a prežehlila a umiestním ich na vnútornú stranu vizitkára, na ten obdĺžnik, tak aby ten ohyb smeroval do prostriedku. Umiestním gumičku, ktorá bude slúžiť na to zapínanie, a prikryjem to vonkajšou stranu vizitkára. Lícna strana smeruje dole, čiže dve lícne strany smerujú k sebe, líce na líce. Takto okraje zašpendlím, prešijem po obvode a nechám otvor na prevrátenie v strede. Po prešití som prevrátila, otvor som zašila strojom, ale môžete aj ručne. Môžete tam dať vizitky vaše. Gumička slúži na zatváranie.